Priatelia, vítam vás pri ďalšom videonáhľade, tentokrát na veľmi zaujímavú aplikáciu, ktorá má na starosti správu o následnú úpravu vašich fotografií. Ináč povedané, dokáže na vaše fotky dávať rôzne efekty, či dokážete fotky rôzne upravovať. Poďme sa na to pozrieť, ako to funguje. Na začiatok si vyberieme nejakú fotku, alebo ju rovno vyfotíme. Ja si tu vyberiem nejaké pozadie, ktoré máme aj na webe. Tak, a dole vidíme rôzne kategórie tých efektov. Tu máme základnú kategóriu s efektami, ktorých je tu údajne 25, i keď neviem, prečo pri tých posledných mi neukazuje, ako má vyzerať. Tak, dám si napríklad 20. efekt. Ďalej tu mám takýto kurzor pohyblivý, ktorým pri pohybe dokážem zvýšiť alebo znížiť ten efekt. Poďme ďalej. Ďalej tu máme rôzne paletky, čo sa týka saturácie, jasu, kontrastu a podobne, alebo teploty farieb, čiže tu si vieme všetky takéto vecičky nastavovať, úplne sa vieme s tým pohrať do detailov, aby to aj nejako vyzeralo. Ja to robím naozaj narýchlo, aby bolo vidieť, ako to vlastne funguje. Tak, máme tu rôzne textúry, tých textúr tu nie je veľa, avšak napríklad takáto svetelná textúra celkom tomuto ujde. Textúry údajne sa časom ešte budú pridávať do tejto apky. Poďme sa pozrieť ďalej. Máme tu, ja to nazvem rozmazujúci efekt, blur, i keď to tak konkrétne nie je. Vieme si nastaviť rôzne efekty, aby sme vždycky nejakú tú časť mali čiernu alebo rozmazanejšiu alebo inej farby a podobne. Poďme ďalej, máme tu frame, čiže rámčeky. Týchto je požehnane veľa, i keď neviem, či by som dobrú fotku práve zničil rámčekom, ale napríklad tento vyzerá celkom dobre. Tak máme tu poslednú možnosť, tá je text, a dvojitým poklepaním si vieme text upraviť s tým, že pokiaľ by tu žiaden nebol, čiže ja ho zmažem, dáme krížik, tak pluskom ho znova pridáme. Toto bol krátky pohľad na aplikáciu, ktorá je veľmi zaujímavá. No a samozrejme sú tu rôzne veci, ako poslať výsledný obrázok či výslednú tvorbu na mail, alebo ju vytlačiť, facebookovať a tak ďalej a tak ďalej. Vidíme sa pri ďalšom videu.